naši poslucháči, máme za sebou predposledný mesiac nášho školského roka máj. Aj počas neho sme sa s nadšením vrhli do nových akcií a aktivít. Mama je slovo krátke, milé a láskavé a sprevádza nás počas života. Našim mamám, mamkám, mamičkám a mamulienkam deti v materskej škole pri príležitosti Dňa Matiek poďakovali za to všetko, čo mami pre nich robia, čím ich zahrňajú, prečo tu pre nich sú. Ďakujeme. Predškoláci sa v májových predvečerných hodinách ocitli v priestoroch základnej školy, aby našli kľúče k pokladu. Pretože sa už poriadne stmievalo, pri ich zaujímavom a napínavom hľadaní im boli nápomocné baterky. Okrem toho sa aj občerstvili výbornou pizzou, pozreli si príbeh, umyli zúbky a uložili k spánku, čím si odskúšali svoju odvahu. Po niektorí sa zobudili skôr ako ranný budíček. Zacvičili si a plní skvelých zážitkov odchádzali so svojimi rodičmi domov. Telesnú zdatnosť a športovú súťaživosť sme u našich materáčikov podporovali aj prostredníctvom škôlkarskej olympiády. Svoju odvahu i radosť mohli prejaviť v súťažných disciplínach beh, skok z miesta, hod tenisovou loptičkou. Súčasťou olympiády bola tiež zdravotnícka príprava, kde si deti precvičovali postup pri ošetrovaní drobných úrazov. Návšteva sirárne na Salaši z Bojska bola jednou z aktivít, ktoré naša materská škola realizovala pri príležitosti Medzinárodného dňa mlieka. Okrem toho, deti plnili aj iné zaujímavé úlohy. Návšteva prvého slovenského kozmonauta, brigádneho generála vo výslužbe inžiniera Ivana Belu, vyvolala v našej škole neuveriteľné nadšenie. Veď je úžasné priamo vidieť a počuť človeka, ktorý ako jediný Slovák bol vo vesmíre. Dozvedeli sme sa o náročnej príprave kozmonautov, vypočuli hviezdne historky a určite vieme, že Zem je guľatá. Potvrdil nám to náš hosť, ktorý Zem videl z vesmírnej diaľavy. A máme tu exkurziu z čitateľského krúžku. Navštívili mestskú knižnicu v Brezne. Spoznali prácu v knihkupectve a nakúpili nové knižky do knižnice i domov. Na záver nechýbala parádna zábava na detských ihriskách a preliezačkách. S knihami sa človek nikdy nenudí. Tento mesiac sa s exkurziami priam roztrhlo v rece. Žiaci 4. a 5. ročníka boli na exkurzii v Banskej Bystrici, kde navštívili múzeum map a prírodovedné múzeum v Tiháňovskom kaštieli. Piataci a šiestaci videli zblízka hradný komplex Spišského hradu či drevený oltár majstra Pavla z Levoče. Obe pamiatky sú zapísané v UNESCO. Po niektorí 8. i 9. boli za odmenu na výlete v Bratislave. Prešli sa starým mestom popod Michalskú bránu, obdivovali umenie v Slovenskej národnej galérii. Dúfame, že sa to pre nás všetkých stane motiváciou, aby sme sa aj my raz mohli zúčastniť výletu za odmenu. Staráme sa a chránime aj naše životné prostredie. Vzdelávacia prednáška spojená so zaujímavými aktivitami o biodiverzite mokradí prebehla v 3. a 4. ročníku a na 2. stupni sa zas uskutočnila výmenná burza priesad a kvetiny. Majstrovstvá sveta v koľkoch sa uskutočnili nedaleko nás v Brezne. Žiaci 9. ročníka využili túto možnosť a išli sa nadýchať a inšpirovať svetovými výkonmi a nevšednou atmosférou. Mohli vidieť svojich rovesníkov, ktorí dosahujú nevšedné výkony. Veríme, že boli motivovaní dosiahnuť v živote veľké veci. Dňa 24. mája sa naši žiaci zúčastnili súťaže Ukáž, čo v tebe je. V kategórii Technika sa naši chlapci umiestnili na 3. mieste. Srdečne gratulujeme a ostatným ďakujeme za reprezentáciu školy. V máji sa uskutočnilo aj stretnutie kolégia Zelenej školy. Prehodnotili sa úspešne splnené úlohy a pokračovalo sa aj v ďalšom plánovaní. Dnes nás v našej zúške navštívili škôlkári z materských škôl v Michalovej a Pohronskej Polhore. Deti si užili koncert,
na ktorom sa zoznámili s rôznymi hudobnými nástrojmi, výtvarnými pomôckami a prácou výtvarníkov. Okrem toho mali možnosť vypočuť si živú hudbu od našich hudobníkov. Veríme, že sa s mnohými z nich stretneme v budúcom školskom roku. Milí naši poslucháči, ďakujeme vám za pozornosť a tešíme sa na vás v tom krásnom mesiaci júl, ktorý už zaváňa príchodom prázdnin. Hurá!